Dobrý deň, vítame vás pri 9. dieli Ze šupu na šupu. A čo budú tuto naši borci? No, borcami si ich radšej ani netrúfnem nazvať. Čo budú dneska jesť? No predsa čili papričky. Toť náš borec im dá možnosť výberu a oni ich potom skonzumujú ze šupu na šupu. Borec, môžeš im to vybaj. Jednu Jašovi, jednu Gabovi, jednu Fankimu, jednu Paťovi a jednu Vidlovi. Každý má svoju čili papričku. A teraz náš borec bude dozerať, že kto zje prvý čili papričku ze šupu na šupu. Tak budem odpočítavať. 3, 2, 1, štart! A už jedia, prežúvajú. No, nevyzerá, že by ich to nejak štípalo. A Fanky zjedol. Palo zjedol druhý. Fanky sa do záberu, Fanky. Fanky ho ide šlánuť, to ďalší. Fanky to bere športovo. Ale Gabo, ja by som posunul teba. Gabo mal zapíčiť takú vento, že to rovno najviac. A tuto je náš víťaz, presne tak. Na budúce bude bojovať s našim borcom. Toť pohľady na zúfalstvo a beznádej. Fúha, až sem cítite papričky. Paťo, aby sa to z huby do oka nedával. Dáva z oka do huby. Slzy dojatia. Nevypí to celé. Dobre. Ty kokos dám teraz, ty vole. Takto končí náš 9. diel. Toť Gabo vyzerá byť najviac zničený. Dobre, konec teda.